Čaute už ja, toto je Maťo. Boneka i mám balóbu. Nie, to je balóny lodi. Áno. A máme tu nového kámoša. Bejsbolka. Látek mňa. No. Drž to. Nestlačuj. Dobrý deň. Robil Jakub salto dozadu. Áno. A tento tu ešte ide natočiť. Daj preč tú kapúrov. Ale dúfam, či sa ti to podarí. A dobre. Teraz mi natoč dopredu. A teraz správ. Kotrmelec iba. To je slabúčke. Dobre. A teraz si myslím, že som mohol sa... A tam je holub. Tata, tam je holub. Tatatarska. Povelka. Na. Kajeska. Ale... La. Natáčaj mňa. A stoj. Toto je náš kamarát nový. A volá sa Balóny. Lebo je to kokosino, ale to nič není. Kokosiny a gadziny. No trč. Lava. Ježiš. To čo? Ale toto je kapibarelo. Ne, to je kokosová zmrzlina. No. Kokosiny brublíny. To je tun sa húra z hovina. Ale... Gadeska. Ale jasne. Jaj. A za chvíľu končíme. Ale to je taká blbosť táto dačka. Čaute. Raz sme sa poznali. Zistili sme, že ešte máme chvíľu času. Toto je furt ten Maťo. Jedí čo najvyššie. Ale dopredu. Sprav dopredu. Sa o to. Dobre.